Typnite si, kto viac ušetrí, bohatý či chudobný. Prieskom ukázal, že Slováci dokážu byť skutočne šporovlivý národ. Ukázalo sa, že ľudia s väčším finančným príjmom investujú peniaze úplne inak ako osoby s nižším platom. Ľudia, ktorí majú mesačný príjem okolo 700 eur, myslia na budúcnosť a peniaze by si radšej uložili. Oproti tomu spomedzi respondentov s mesačným platom nad 2000 eur by si peniaze uložilo len 18% z nich. Finančnú hotovosť by tak radšej investovali do bývania alebo na vysnívanú dovolenku. Prieskum taktiež ukázal, že v rozhodovaní o peniazoch hrajú svoju úlohu aj generačné rozdiely. Mladí ľudia by najčastejšie minuli na bývanie, alebo by investovali do či vzdelávania. Oproti tomu ľudia vo veku 60 a 69 rokov radšej myslia na zadné dvierka a peniaze by najčastejšie uložili. Pre televíziu Orávia Tomáš Brna.